No tak vyšli, jo. Ja si to neviem predstaviť. Hej, už ide! No, tiež tak samovolne. Samovolne, vieš, že si to... Aj toto, aha. Takéto stoly. Pozri! Ale ide! Teraz budú skali odskakovať. Ide? Vieš, ja ty kakás! Dobre ide. Musím byť zatiaľ na dôčku. Mali sme zostať hore! Mali sme zostať hore! Drahá je už zahriatá. Prečo ste neostali hore? Boli ste ho vidieť. No, veď ja som tam bol som tam.